Ahoj, ahoj, počúvaš Rutinu, beauty podcast magazínu Closer zo skupiny Sme, v ktorom kriticky a otvorene hovoríme o kráse a biznise s krásou. Ešte než sa dostaneme k dnešnej téme, ti chcem pripomenúť, že Rutinu si môžeš vypočuť aj v podcastovej aplikácii Toldo. Uverejňujeme tam predĺžené epizódy s obsahom, ktorý inde nenájdeš. Podpor podcast Rutina na webe sme.sk/extra-rutina. A teraz späť ku kráse. Tento diel podcastu Rutina ti prináša značka slovenských zubných past Biela perla. Moje meno je Tímea Krausová a dnes sa budem rozprávať so zubnou lekárkou Líviou Polákovou o bielení zubov v ambulancii aj doma. Pani doktorka, vitajte v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. Začneme z hurta otázkou, či každý človek v istom bode v živote potrebuje bielenie zubov. Myslím tým, či je to aj nejaká zdravotná indikácia, alebo je to čisto estetická záležitosť. No je to čisto estetická záležitosť, takže nepotrebuje každý bielenie. Super, tak sme ušetrili, môžeme uzavrieť podcast, ideme domov. Vôbec nie, mňa zaujíma, že čo spôsobuje, že naše zuby vôbec menia tú farbu. A či tomu vieme nejakým spôsobom zabrániť. Tak aby som to vysvetlila, možno, že aj je dobre vedieť, že čo dáva tú farbu našim zubom. A my tam máme rôzne štruktúry, ale tú pravú farbu dáva dentín, ktorý je schovaný pod sklovinou. Okay. A v závislosti od toho, akú máme sklovinu, či akú sme zdedili tú sklovinu, či je priesvitnejšia, hrubšia, tenšia, tak v závislosti od toho ten dentín viac alebo menej ako keby presakuje na povrch. Takže toto je naša daná farba, geneticky to sa nemení. A potom počas života, vekom, sa nám prirodzene mení tá farba, pretože tá sklovina sa opotrebováva a tým pádom sa stáva prehliadnejšia, tenšia a ten dentín viacej presakuje. Čiže toto je niečo, čo neovplyvníme. Jasné. A potom tu máme také veci, ktoré sú vonkajšie vplyvy, čiže si zafarbujeme tie zuby, fajčenie sem patrí, káva, čaj, červené víno, čiže to sú také pigmenty. Radosti života teda. Áno. Takže aj týmto sa nám, a toto už vieme, ovplyvňuje. A potom je to nejaká trauma alebo ošetrenie u zubného lekára, takisto zmení farbu, keď ten zub odumrie a tak ďalej, ale najviac vieme ovplyvniť tie pigmenty potom. Jasné. Čiže do nejakej miery je to vlastne geneticky dané a až tak tým hýbať neviem, ale áno, to ako ja si to ešte dodatočne zafarbím, tak to viem ako keby napraviť zmenou. Áno, čo sa týka domácich podmienok, tak áno. Čo môžete urobiť v ambulancii? Začneme tým, čo vlastne vašimi rukami prechádza, ako sa dá pomôcť zažltnutým zubom. Závisí, že či ten pacient je spokojný so svojou prirodzenou farbou zubov. OK. A keď je spokojný a vadia mu len tie pigmenty, tak tým pádom tam stačí naozaj len dentálna hygiena, hygienička to opieskuje, vyčistí a pacient je spokojný. Vzdám sa kávy a nebude to tam, hej? No tak nemusíte sa vzdávať, ale raz za čas prísť na hygienu a je to zase refreshnuté. Ale keď je potom niekto, kto nie je spokojný so svojou prirodzenou farbou zubov, tak tam vieme pomôcť iba profesionálnym bielením. Čo to zahŕňa? Skúsme ho opísať. No takto. Máme na trhu v podstate jedinú účinnú látku, čo vie vybieliť zuby, a to je peroxid vodíka alebo karbamid peroxid. Je to látka, ktorá už je 100 rokov používaná na tento účel a je bezpečná a existuje kopu štúdií, stále sa to skúma a zatiaľ neexistuje látka, ktorá by prekonala v účinnosti tento peroxid vodíka. No a ako to funguje, tak my máme v podstate v tom našom zube rôzne také komplexné, také komplikované molekuly, ktoré majú v sebe aj komplikované dvojité väzby. Na ten peroxid vodíka alebo aj nielen teda tieto molekuly, ale aj rôzne zlúčeniny z koumy. A všetko toto nám zafarbuje zub. A ten peroxid vodíka narúša tie komplikované väzby v týchto molekulách, štiepi to na menšie molekuly a tie už strácajú svoje farebné vlastnosti, sú bezfarebné a tým pádom aj náš zub potom je belší. Niekedy vidím také virálne fotografie pred a po bielení, niekedy to vyzerá naozaj ako zázrak. A skúsme si povedať, že čo je taký realistický výsledok, ktorý môžem očakávať po prvom ošetrení takomto s peroxidom. No, tuto sa nám ako keby miešajú dve veci, pretože reálne ja mám také fotografie vo svojom telefóne, pretože si fotím pacientov pred a po. Jasné. Naozaj sa to dá dosiahnuť, takýto wow efekt.
A druhá strana je, že či je to možné dosiahnuť po jednom ošetrení. Mm-hmm. A si myslíte to ošetrenie ako ošetrenie v ambulanci? To ošetrenie v ambulanci. Mm-hmm. Ja z tých fotografií sa málo kedy dá vyčíte, koľko mm-hmm. to bolo sedení, mm-hmm. takže to neviem. Pôsobí to na mňa ako na konzumentku, že po prvom. Takže preto sa pýtam, že na to prvé, s akým očakávaním by som mala prísť. Toto je najväčší taký mýtus, uh-huh. že ambulantné bielenie nám vybieli zuby. Na počkanie. Na počkanie, áno. Ja to prirovnávam k tomu, že by som sa chcela za jednu hodinu naučiť hrať na husle. Uh-huh. Že niečo možno zabrnkám, ale si sa to nebude dať veľmi počúvať. Uh-huh. Takže ambulantné bielenie nám nevybieli zuby. Uh-huh. Ambulantné bielenie tu existuje len na to, aby sme doťukli to, čo nedokáže domáce bielenie. Okay. Takže je to len doťuk. Čiže tieto wow efekty vieme dosiahnuť len pomocou domáceho bielenia. Čiže to sú tie kúry, ktoré proste niekoľko mm-hmm. dní používam doma. Áno. Mm-hmm. A keď je tam, kde tu nejaké miesto, ktoré mi ešte stále prekáža a chcem dosiahnuť ešte v podstate dokonalejší efekt, na to tu máme teda to ambulantné bielenie. Vy ste spomínali teda, že keď si prídem na tú dentálnu hygienu, každých treba z pár mesiacov, lebo si spôsobujem stále ďalej to zafarbenie, napríklad kávou. Ako dlho vydrží ten efekt? Že nie je to jednorazová záležitosť, že raz si vybielím zuby a už budú také stále. Teraz myslíte tú dentálnu hygienu? Myslím vo všeobecnosti, môžeme si to rozdeliť, že ak je to mm-hmm. niečo, čo iba v ambulancii si dávam robiť, oproti tým kúram, ktoré teda aj na doma dostávam niečo. No dentálna hygiena nám odstraní len tie pigmenty uh-huh. a profesionálne bielenie nám štiepi tie komplikované väzby a bielí uh-huh. nám ako keby naozaj ten zub. Áno. A v podstate ten efekt závisí od našich životných štýlov, čiže ak je to pacient fajčiar, ak je to pacient, ktorý si rád vychutná červené víno, čierny čaj a podobné kávu, uh-huh. tak samozrejme, že nemôže čakať, že ten efekt vydrží dlho uh-huh. a závisí aj ako má správnu správnu hygienu, tak si to vie predložiť. Uh-huh. A čo sa týka toho bielenia naozaj profesionálneho, tak samozrejme, že tam ten efekt je dlhodobo, ale nemôžem povedať, že je trvalý, pretože uh-huh. tie dvojité väzby sa vedie čiastočne obnoviť, ale na okay. to tu máme potom udržiavacie ako keby kúry. Uh-huh. ktoré zase si dáme ako keby na jednu noc pôsobiť ten peroxid vodíka, teda karbamid peroxid a on tie novo vzniknuté dvojité väzby zase rozštiepí a zase sme... OK, ale teda v oboch prípadoch sa nedá hovoriť o tom, že raz to spravím a už to nebudem musieť nikdy riešiť. Mm. Keď mi záleží na tom, že chceme biele zuby, tak sa tomu nejak sporadicky aspoň musím venovať. Určite áno. OK. Čo sa týka toho profesionálneho bielenia na doma, tak je to nejako viazané, že na predpis, alebo si to môžem proste zohnať? Lebo toto je tiež veľký problém vlastne v beauty priemysle, že v súčasnosti si viem pomaly botulotoxín objednať na internete. Mm. Takže zaujíma ma, že čo vy odporúčať ako taký správny postup? Prísť na konzultáciu, kúpiť si to na internete? Čo s tým? No určite správne je, toto patrí len do rúk lekárov, pretože sám pacient si nevie určiť, či má kontraindikácie na to, aby mohol používať takéto profesionálne sady, či nemá kazy, či nemá špáry pri korunkách, pri fazetách, či tam jednoducho môžu byť tam rôzne veci, pri ktorých by nemal používať takéto prípravky, ale vieme, že je tu nejaký ten šedý trh. Áno. A vieme sa dostať aj k týmto profesionálnym veciam. Ale teraz treba povedať, že my tu máme nejakú európsku legislatívu a tá určuje maximálnu koncentráciu, ktorá je povolená, uh-huh. čo sa týka toho peroxidu vodíka pre voľnopredajné produkty. A európska legislatíva učila, že táto koncentrácia má byť menšia ako 0,1%. Áno. Ale, no, vieme sa dostať aj k tým, ale práve títo distribútory, a sú to naozaj veľmi známe e-shopy, nie sú to žiadne také, že musím ich veľmi dlho hľadať. Áno, nie je to pofiderné úplne áno, na prvý pohľad. Áno, je to úplne, áno, je na prvý pohľad, hovorím, že toto je veľmi známy e-shop, takže to musí byť bezpečné, ale oni to vedia obísť, túto legislatívu. No a tým pádom, keďže ju vedia obísť, tak tam aj nemusia dodržiavať teplotu skladovania, teplotu prepravy a keď si to niekto dá napríklad do tých boxov vyzdvihovacích poslať, ano. Tak tam v tých boxoch tiež môže byť teplota, keď na to praží slnko 50-70, možno aj viac stupňov a tie gély, tie profesionálne, by sa mali udržiavať v teplotách do nejakých 10 stupňov, uh-huh. akože oni musia byť naozaj v tom chladiacom nejakom priestore. Uh-huh. A keďže tento šedý trh to nedodržiava, takže my si kúpime niečo, čo miliónkrát zmenilo teplotu
a prebehli tam tým pádom rôzne ešte vnútri chemické procesy. Áno. Nie je to bezpečné. Stáva sa vám, že prichádza takýto človek potom na opravu k vám, že ja som si kúpil taký gel a teraz tuto ma to bolí, tu mám citlivý zub, tu mám sklovinu naštrbenú. Tie pásiky, veľmi známe, americké, tak s tým som sa už viackrát stretla a tam nie je už len problém ten, že ich niečo bolí, majú citlivejšie zuby, ale už sú tam aj povrchové zmeny tej skloviny, ktoré vidím ja pod mikroskopom, ja im to odfotím, ukážem im to potom. A nepotešia sa. Rozumiem. No. Takže z toho vyplýva to, čo vlastne zatiaľ v každej epizóde rutiny, a to je, že treba ísť do rúk profesionála, treba si overiť prácu, ktorú možno niekde publikuje. Nemusí to byť silou mocou na sociálnych sieťach, ale jednoducho referencie sa dajú niekde na internete snáď dohľadať. Mňa zaujíma ešte, že či je nejaký limit toho, koľkokrát si môžem bieliť zuby. A bavme sa teraz o tom profesionálnom bielení, že ja prídem s tým, že ja chcem teda mať také biele zuby ako, ja neviem, táto celebrita a som ochotná to absolvovať 10-krát po sebe. Dá sa to? Všeobecne teda gro je to domáce bielenie. Väčšinou to trvá tie 2 až 3 týždne, to domáce bielenie. A vravím potom, ak chce pacient ten doťuk, tak sa to môže v ambulancii počas 60 minút ešte ako keby dobieliť. A ono naozaj, keď už dosiahne tú farbu, tie gely mu vydržia veľmi dlho, lebo tam sa míňa naozaj maličko, keď si to doma bieli. A on si to potom dobieli raz za 2-3 mesiace, vydržia tie gely aj rok. A nemajú potrebu to opakovať, lebo oni naozaj dosiahnu v tej škále, ktorú máme ako zubári, čo sa týka tých farieb, tak dosiahnu tú veľmi peknú bielu. A nemám takých pacientov, oni sú spokojní, že už sa to nedá moc kam ďalej ťahať. Potom tie veľmi, veľmi biele farby, čo vidíme, tak to už len keramika. V podstate to už sú fazety, to už sú korunky, to je niečo, čo sa nedá dosiahnuť, aj keby chodil každý deň na to bielenie. Jasné. Ja som ešte neabsolvovala bielenie, takže sa opýtam aj, či je nepríjemné, alebo bolestivé, či to môže štípať a tak ďalej. Ja som absolvovala. Áno. A tak, ako som spomínala, že ako to funguje, teda, že ten peroxid musí štiepiť tie väzby, ono je to proste nejaký chemický proces. Teraz dúfam, že sa nikto nezlakne, pretože v dnešnej dobe povedať chemický proces už je také, ak keby ja verím, strašidlo. Že posluchačky a posluchači rutiny už vedia, že sa toho netreba až tak báť. Áno, takže je to nejaký chemický proces a ten zub to vníma, takže každé jedno bielenie je pre väčšinu ľudí citlivé až bolestivé. Okay. Ale je to všetko reverzibilné. Hneď ako ukončíme bielenie, tak tá citlivosť tých zubov vymizne, ale veľmi závisí. Každý sme iný, každý máme inde prach citlivosti. Ja som mala napríklad jeden jediný deň taký, že ja som to vnímala a potom už nie. OK. Okrem vlastne toho peroxidu, ja som videla aj terapiu svetlom odporúčanú na bielenie zubov. Fungujú vlastne UV lampy na to, aby vybielili ten zub, aby mali efekt na to, aká je farba toho zubu? Myslíte tie profesionálne, čo sú v ambulanciách? Áno, áno, také tie, čo sa prikladajú jednotlivo v podstate. To sú veľmi drahé stroje. Áno. A pozerala som si štúdie na toto. Ani jedna štúdia nedokázala účinok, že by takto. Závisí, aký gel je používaný a aký aktivátor ten gel obsahuje. Je v podstate dokázané, že tá lampa vie boostnúť efekt toho gelu, ale nie v zmysle toho, že sa dosiahne belšia farba, jak bez lampy, ale boostnutie v zmysle, že sa rýchlejšie dosiahne tá farba. Čiže dajme tomu, keď máme 60-minútové sedenie na ambulantné bielenie, a s použitím lampy by sa dalo to sedenie skrátiť. Rozumiem. Ale štúdie nedokázali ani svetlejší odtieň dosiahnutý a ani zníženú citlivosť. Takže netreba si to na doma kupovať. No toto sú už tie domáce, ale tak to absolútne. To je niečo. To v žiadnom prípade. To vyzerá ako tie ochrany, čo majú hokejisti, len to teda svieti na modro. Áno. Nefunguje to teda, no, hej? No tie profesionálne, to sú stroje za 1000 eur. A vravím, že môže to urýchliť akurát ten účinok, ale aj tak nezmení nejak veľmi, nezmení sa farba. Nie je to dokázané, že sa zmení farba. A čo sa týka tých na doma, to je taká hračka pre deti, joj, toto vôbec. Tak ja dúfam, že to nemáš doma, nedonútila som ťa teraz niečo vyhodiť, ale teda dobre vedieť, že to nefunguje.
Už ste spomenuli kontraindikácie, ale poďme si ich zhrnúť tak do jednej odpovede, že kto je taký človek, ktorý by nemal ísť na bielenie zubov? Mm. Či už je to to profesionálne bielenie, alebo je to proste pieskovanie do čuky a tak ďalej? No pieskovanie je vhodné pre každého, pretože tam nie je čo poškodiť. Ak a hygieničky, oni vedia, ako ten pieskovač používa, tak aby vám neublížili, takže to tam nie je kontraindikácia. Práve naopak. Čo sa týka bielenia, tak samozrejme niekto, kto nevie úplne dodržiavať tú hygienu, má zapálené ďasná a tak ďalej, čiže to pre ňoho veľmi nie. Potom človek, ktorý nemá opravené kazy alebo má výplne, ktoré majú špáry medzi zubom a tou výplňou sú špáry, ktorý má pacient, ktorý má zle zhotovené nejaké korunky tak, a tak ďalej. No tak, takéto veci. Takže to zhodnotíte vlastne na tej konzultácii. Čiže skôr ako si dám niečo bieliace na zuby, by som mala hovoriť so svojou zubárkou. Určite áno. Zaujíma ma ešte, že či sú také trendy ohľadom tohto bielenia, ktoré sa šíria a vás veľmi hnevajú ako doktorku. Nehovoríme úplne len o tých domácich produktoch, ale pokojne aj o ošetreniach, pretože niektorí práve zahraniční zubní lekári niekedy naozaj mám pocit, že propagujú takú kombináciu zásahov, že ma bolia zuby pri pohľade na tú kombináciu. Povedali sme si, že môžem teda po tej kúre v podstate, že budem spokojná, nebudem mať hneď tú potrebu to absolvovať znovu. Ale keby predsa len na to tlačím, čo mi hrozí? Aké sú také veci, ktoré vám vadia, že sa propagujú a možno by bolo fajn, keby sme na Slovensku nechceli ísť touto cestou? No, keby niekto to preháňal s tými ambulantnými, čo vidím u niektorých kolegov, že to možno trošku preháňajú. Že slobodne vítajú, hej, pacientov. Treba povedať, že tam už sú tie gely, čo sa používajú počas ambulantného bielenia, sú naozaj silno koncentrované. Sú to silné gely a dochádza tam k určite, na mikroúrovni je to síce, a na mikroúrovni nejaké mierne zmeny v tej sklovine, v tom interprizmatickom priestore, keď sa vybieli raz za čas, najmä tomu raz za rok ambulantné bielenie, možno s prižmúreným okom raz za pol roka. Okay. Ale keby, že nie je to ako niečo... kozmetička, nemám chodiť každý mesiac. Nie. Hej? A keď niekto chodí každý mesiac, tak vravím, je to gel, ktorý má naozaj silnú koncentráciu. A toto teda nie je úplne vhodné, nie je to wellness pre naše zuby. Ale čo ma vie ešte, nedávno, nie je to tak dávno, minulý týždeň mi pacientka povedala, že ona si umýva zuby sodou bikarbónou. Skoro som hovorila. To je veľmi nebezpečné. A tieto babské rady, ja si pamätám zo základnej školy, nám doniesli takú knižku, nejaké také babské rady, neviem, jak sa to volalo. A tam bolo, že s odhríznutou jahodou si máte šúchať tie zuby, lebo sa vybili a rôzne takéto veci. Tie ovocné kyseliny, že to akože pobielia. Áno. No soda bikarbóna je veľmi, veľmi abrazívna, s ňou si veľmi doškriabe tie zuby, takže to žiadne babské rady. Všetko, čo sa má chytiť zuba z kloviny a tak ďalej, tak to naozaj len cez lekára sa treba pýtať. Super. Táto epizóda ešte pokračuje a budeme hovoriť o možnostiach bielenia zubov v domácom prostredí, aj o tom, ktoré pasty či pásiky fungujú, alebo či má oil pulling s kokosovým olejom nejaký efekt. Tento obsah je len pre našich predplatiteľov v aplikácii Toldo a dostaneš sa k nemu, ak podporíš podcast Rutina na webe sme.sk/extrarutina. Ak nás počúvaš v inej aplikácii, prišiel čas rozlúčiť sa. Toto bola zubná lekárka Lívia Poláková v podcaste o kráse a starostlivosti o telo Rutina, ktorý pripravuje magazín Closer zo skupiny Sme. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem aj ja. Ja som Tímea Krausová a o zvukovú stránku podcastu sa postaral Michal Jurík. Ak sa ti táto epizóda páčila, nezabudni ju ohodnotiť v podcastových aplikáciách a ak máš beauty otázku, ktorej by sme sa mohli venovať, daj nám vedieť mailom na rutina@closer.sk. Pre viac obsahu o kráse, kozmetike, ale aj iných lifestyleových témach sleduj closer.sme.sk.